Luník 9. Azda najznámejšie rómske sídlisko na Slovensku. Podľa neoficiálnych údajov tu v roku 2005 žilo až 5300 rómskych obyvateľov. Práve tu, v Košiciach, sa rozhodla naplniť svoje misionárske povolanie absolventka gymnázia svätého Tomáša Akvinského Katka Rečlova. V tejto práci som sa dostala cez salesiánske misijné dobrovoľníctvo. Chodívala som na prípravy, ktoré trvali u mňa 2 roky, pretože po prvom roku som sa rozhodla ísť iba na Ukrajinu a až po druhom roku som sa rozhodla ísť na ročnú misiu. Takže vlastne cez Salesiánov a konkrétne cez salesiánske misijné dobrovoľníctvo som sem prišla. Tak som povedala, že keď som bola menšia, rozmýšľala som o tom, potom som o tom nerozmýšľala a potom zase predtým, než som sa prihlásila na misijnú prípravu, tak to možno ani to nebola vtedy ešte tak nejak konkrétne túžba po misijnom povolaní, ale túžba robiť niečo pre ľudí, niečo dobré. Pretože nie je vždy všetko ružové a nie je vždy všetko najlepšie. Niekedy spravím chybu ja, niekedy ju spravia iní a či už je to v tíme, alebo je to medzi mladými a medzi deťmi. Najťažšie je pre mňa zvládať také situácie, keď sa niečo pokazí vo vzťahoch a zvládať tú chvíľkovú nepohodu. Vtedy by som najradšej všetko dala znovu do pôvodného stavu a snažím sa to nejak prekonať a nebrať to ako kolektív a kolektívna vina, kolektívna zodpovednosť a Luník 9, ale ísť od jednotlivca k jednotlivcovi a každého jednotlivo brať na zodpovednosť. Teda veď na dlhé trate a práca na mnoho generácií musí prejsť, aby sa ukázal výsledok, ale vlastne uskutočňuje sa to už teraz postupným vychovávaním jednotlivcov sa zmení postupne spoločnosť. A 9, ja verím, že to Luník 9 bude stále a že bude tu lepšie, aj keď to možno teraz až tak nevyzerá, ale myslím si, že tým, že viacerí ľudia sa snažia tu pracovať, pomáhať a konkrétne aj napríklad Salesiáni. Takže ja verím, že to pôjde k lepšiemu. Dáva mi predovšetkým radosť. Radosť z takých každodenných maličkostí, ktoré som si možno predtým ani neuvedomovala. A teraz si ich všímam. Baví ma ten rómsky život. Ešte jedna vec ma na tom baví, to, že vlastne objavujem možno tak viac Boha, aj keď niekedy sa mi zdá, že som tak na takých stupienkoch raz bližšie, raz ďalej, ale že vlastne prichádzam na to, že sama nič nemôžem a že iba Boh môže konať cez mňa, ak mu nechám priestor.